in a city. Ooh. Ooh. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Wait a minute. Áno, dneska mám vynikajúcu náladu, stišujem to. Ja neviem, koľko z toho vám budem môcť vôbec ukázať, že som si tu teraz robila party kvôli autorským právam Bruna Marsa a Uptown Funk. Ale mám dneska veľmi dobrý deň, veľmi dobrú náladu. Život je krásny, čo vám poviem. Dnes chcela som vás trošku nakaziť touto dobrou náladou, viete? Trošku pozitivity nech tu šírim. I keď je teda doškaredý deň. Ale viete čo? Viete čo funguje? Vitamín D. Lebo mi prišli krvné výsledky dneska, čo som bola na všeobecnej prehliadke. A Dčko mám v poriadku, takže je to cítiť. Verte Dčko, budete spokojnejší, šťastnejší ľudia. Ja mám trošku behačky po meste, bola som zase na vlasovej mezoške, ale o tom vám tu rozprávam stále, takže to teraz nechcem rozoberať. Za chvíľočku pôjdem do škôlky zobrať synátora a potom budeme mať pohodičkový čas, zase ďalší vlog. Jaj, veľmi som rada, že som trošku naskočila na takú vlnu pravidelnosti za posledné mesiace a musím sa v tom pochváliť seba aj moju editorku Mišku, lebo sme super tím a dobre nám to fičí. A ja sa teším, že vy máte čo pozerať a ja sa cítim spokojná, že pravidelne pridávam videá, že si robím svoju prácu dobre. Tak dúfam, že to vnímate rovnako. Dajte mi vedieť. A dobre, to je asi všetko na teraz. Ahojte, sme doma a nám tu včera pribudli nejaké nové svietidlá. Chcem vám ich ukázať trošku detailnejšie, lebo kuchyňa vás veľmi zaujíma a nečudujem sa, mňa by takisto zaujímala, lebo to je srdce domova. Takže máme tieto svietidlá, objednávala som ich z Westwingu, potrebujem ich trošku ešte umyť, preleštiť, ale sú to takéto čisté, znova s takými zlatými akcentmi, aj rúčky máme také do zlata, aj batéria. Stále ešte nie je obklad a kameň, takže pre tých, ktorí ste tu noví, preto tá kuchyňa stále vyzerá tak divne, ako vyzerá, lebo tam ešte nie je finálna doska, ale tieto svietidla tu dodávajú veľmi krásny, teplý pocit a ukážem vám svietidla aj v mojej izbe a aj tu nám pribudli, tuto sú len také jednoduché bodovky. Ale teraz už sa s Natánkom veľmi tešíme, pretože nám prišiel balíček, v ktorom budú nejaké mňamky. Čo, koho chceš zavrieť do basy? Balík, hej. No, dobre. Také zlaté mixíko. Také zlaté mixíko. Teraz ma vidno? Vidno ma? Áno. Áno? Natanko je kameraman za zraz. Nie som kameraman. Nie si kameraman. Dobre. Keď by som mala mať nejakú srdcovú značku na mňamky, tak je to práve Mixit. Pozrite sa, drahí moji, čo nám tu sem zavítalo. Zásoba mňamiek. Pozri, Natanko. Bude mať znova aj zľavu aktívnu na Mixit. Využite to. Veľmi vám odporúčam ochutnať tieto cream bowl. To sú naše akože srdcovky. Čo tu máme ďalšieho za mňamky? Ahojte! My sme už doma, áno. Chceš sa pozrieť, čo prišlo od Mixit? Nevieš? Nemáš teraz náladu? Mám a aj máš náladu? Lebo sme mohli aj ochutnať mňamky, ak chceš. No, neviem, možno by si chcel vidieť, máme tu také karamelové práclíky, výborné. Tvojho otcinové najobľúbenejšie. To si dáš? Nedáš? Nemáš chuť? Tak potom tu ešte máme tubus plný orechov. Niečo iné, no počkaj, tak čítam ďalej. Fitness, chia pudding, proteín a jahoda. To je skôr pre maminku. Dobre, tak potom tu máme orechy, med a chili. Tie má mamina najradšej. Moje najobľúbenejšie slané orechy. Tie si tiež nedáš? Milujem tieto, milujem. No láska, počúvaj. Tak ďalej, mám pre teba ešte ďalšie možnosti. Myšli so sušeným ovocím a orechmi. Potom tu máme ešte vynikajúce čajky. To si nedáš. A potom tu máme čokoládovo-orieškové krémboule. Tie si hneď otváram ku káve. Toto si objednajte. Neoľutujete. To je taká fantázia, že to nevidel svet. Ďatľový koláčik s kakaom plnený lieskovo-orieškovým krémom s fondánom. Tata.
Čo hovoríš na tie praclíky? Toto je závislačina. Toto, keď otvoríš večer pri filme, tak zješ toto celé naraz. Vynikajúce. Mm. Ja slaný karamel teda nemusím, ale to však toto je nejako mliečná čokoláda. No, toto je úplne taký, nie je to taký príkry karamel, taký lepkavý. Toto taký, je? Toto je myslí do plaviek, to si dáme ráno do jogurtu. Potom? Tam sú kukuričné lupienky, vločky, mandle, marhuľa. Kokosové plátky, slnečnicové semienka. No tak toto je vynikajúce toto. A tieto orechy. Ak máte radi slané, tak toto vám strašne zachutí. Čo babi to hovorí na to? Tieto sú trošku tam tieto chili, ale jemne. Nie sú, ale až neskôr. Neskôr a nie sú také strašne pikantné. Ja nemám rada veľmi štipľavé a tieto sú famózne. Ale január je o tom, aby bola zdravá fitness výzva. A aj Mixit urobil zdravú vegan verziu mňamiek. V takomto krásnom boxe. Oni majú krásne balenia. Úplne nádherné, nie? Toto je taký darček. Začať zísť zdravo nemusí byť ťažké a neprináša to nutne potrebu mať permanentku do fitka. Zdravé a chutné dobroty. Som zvedavá, čo tu bude. Máme tu takýto shake. Aj s mixitkou. Od Jiřího Procházku. O, to vyzerá byť nejaký fighter. Už dávno nesledujem MMA. Sledovala som viac, keď som nemala deti, ale teraz už na to nie je tak toľko času. Banán, jahoda, borúvka, toto je vynikajúci snack hodiť do ruksaku aj s deťmi, keď idete von, lebo je to len liofilizované ovocie bez pridaných cukrov alebo iných vecí. Myslí do plaviek, to mám aj vo veľkom. Toto mi veľmi chutí. Do jogurtu. Ďalej tu máme liofilizované lesné ovocie a mixitku, peanut a proteín. Liofilizované jahody, aj s mixitkou zabalené, granola, proteín a mandle. A v každom tom boxe máte takúto kartičku, kde máte nejakú zdravú výzvu. Spánku k zdraviu a chudnutiu, ako je dôležité spať, že vám to hovorím ja. Nikdy nie je neskoro začať. Naopak je nutné obmedziť spracované mäsové výrobky, údeniny a zaradiť viac celozrných. Proste také zdravé typy. A to je super, že v každom je ešte k tomu aj tá mixitka. Toto je zase taký darček, nie? Keď niekomu ideš gratulovať január, február a nevieš čo, tak mu kúpiš takýto boxík, má tam kadejaké mňamky. Oh, no čiola. To je double chocolate, to je dvojitá čokoláda. A potom tu máme kaše. No perfektné. Sú tu viaceré veci, ktoré chcem zjesť. My všetko musíme ochutnať. Ináč ja som nikdy nebola taká na jedlo, ako som po pôrode dvojčiek. Ja som vždycky... Ty si vždy jedla cicuška. Konečne sa vieš aj nájsť, Vládko. Alebo si sa prispôsobila do vašej rodiny. Asi. Lebo ja som vždy mala jedlo, že to bolo len také, že také palivo, vieš? Že proste musím sa nájsť. Ale teraz normálne, vieš, už si tak vychutnávam. Už som taká foodie. Už si dozrela, Zlatko. To ide s vekom asi. Áno. Chcem sa ísť hore hrať s Natankom, takže idem si s kávičkou skladať Lego s ním a ešte to tu odpracem, lebo som tu narobila Mixit spúšť. A samozrejme, bude mať pre vás aj zľavu na Mixit. Určite to využite. Urobte si zásobu domov zdravých mňamiek na začiatok roka. Či už to využite na ten box, alebo na tie jednotlivé mysli, alebo miešané oriešky, kadejaké aj zdravé, aj menej zdravé veci. Tieto praclíky vám naozaj odporúčame, karamelové. Tie sú veľký favorit. Ja, tie praclíky, odchádzam, už to nebudem. Dnes dosť výnimočnú situáciu dneska ráno, lebo je ešte u nás babina a zobrala mi deti na kočík, takže mám tiché ráno sama v byte. Nesmierne si to užívam. Dostala som sa aj k tomu, i keď posledné dni sa mi to celkom darí, že si vypisujem môj morning journal, môj ranný denníček. Je to veľmi príjemný zvyk, ktorý posledné dni si pestujem. Nie vždy je to ráno, lebo rána bývajú u nás celkom hektické,
A keď odídu chalani do škôlky a do práce, tak dvojičky už väčšinou chcú spať a začína ďalší rituál. Taký dobrý pocit ma zalieva, že mám chvíľu takúto rannú pre seba. Ale keď to teda nestíham ráno, tak väčšinou, keď všetci zaspia, tak ja sa sem vytratím do tejto mojej izby. Inak dokončila som aj luster. Počkajte, kde je? Tu je. Ukážem vám ho zbližšia, len chcem o tomto dokecať. A píšem si to. Je to nesmierne dobré cvičenie. Nevravím, že potrebujete práve tento diár, ale je veľmi užitočný a mne sa veľmi páči aj tým, ako vyzerá, ako celkovo je štrukturovaný, ale stačí aj obyčajný čistý zošit alebo kúsok papiera. Ono ideálne je to robiť skôr, ako vám začne deň. Proste vyhradiť si takých 5 minút ráno na to, aby ste si prečítali nejakú túto rannú myšlienku, aby ste sa trošku zahlbili, pripravili do dňa, aby ste začali ten deň proste správnou nohou, aby ste do ňo vykročili. A mne sa tu veľmi páčia tie cvičenia takej vďačnosti, že každý deň sa dá nájsť niečo, za čo ste vďační. Ja som nikdy sa na tým nezamýšľala, že čo môžem urobiť pre svoje telo a pre svoju myseľ v dni. A toto, ako ešte ani jeden deň sa mi nepodarilo vyplniť všetky tri guličky, ale napríklad dneska som si dala, nebudem ukazovať, že ako to mám vypísané, lebo sú tam celkom dosť osobné veci. Teraz som si napríklad dala, že dneska si dám dlhú teplú sprchu, napríklad. Ktorú zakončím možno aj studenou vodou, bo sa snažím troška otužovať, ale iba veľmi málo. A pre mind som si dala dneska, že sa chcem fakt cvičiť v tej vďačnosti za všetko, čo ma dneska stretne, za dobre aj za zle. No a vždy tu máte aj nejakú takú myšlienku na ráno. Aké sú kvality, ktoré obdivujete najviac na ostatných. A proste tak trošku také zamyslenie sa ráno. Podľa mňa je to veľmi zdravý cvik a oveľa lepšie pre náš mozog, ako zobrať telefón a začať ráno scrollovať Instagram alebo Facebook alebo pozerať nejaké správy zo sveta. Môžem vám ho nechať prelinkovaný, ale ako som spomínala, nepotrebujete k tomu práve tento diár, ale ak by ste chceli, samozrejme. A rada vám ho prelinkujem. Je od The Inspired Stories. Poďte, ukážem, mám ten luster. Včera som to vešala tie kryštáliky tam, že na preskačku celý deň. Takmer mi to trvalo, lebo to bola piplavá práca po jednom tie kryštáliky tam zavesiť. Ale vyzerá nádherne. Aj luster, aj zrkadlo sú z Westwing, a to som vám už minule spomínala. A ešte tam nemám žiarovky, lebo tie som zabudla objednať. Ale veľmi sa mi páči, že on je taký asymetrický. Že aj keď je to taký akože pomerne starosvetský luster, ale takto sa teraz vracia, tak tá modernosť, vnímam to v tom, že je v tom tvare. Že je trošku taký... Čo sa týka dnešného dňa, tak dnes mám vzrušujúce plány. Chcem si vyčistiť moje štetce. Mám aj takú mašinku, ktorá by mi v tom mohla pomôcť. A druhá úloha na dnešný deň je urobiť fotky, všetkých vecí, ktoré chcem hodiť do toho bazára. Takže verím, že dnes sa k tomu už dostanem. Chcela som sa cez víkend, ale víkend bol úplne hektický, takže to som nestihla. Idem sa trošku nakrémovať, urobiť si rýchlu rannú skincare a dám si aj nejaký rýchly make-up a môžeme sa pustiť do dňa. Ahojte. Máte sa? Dúfam, že dobre. Je dnes sobota. Konečne prekrásne svieti slnko. Prišla mi táto mašinka. A chcem ju spolu s vami vyskúšať. Vyzerá takto. Môžete si teraz tipnúť. Stopnite video a tipnite si, čo to je. No, dobre. Uvidíme, či ste sa trafili. Keď by som mala ako taká tínedžerka urobiť vynález, tak by to bola práčka na štetce. A toto by malo byť ono. Ja som bola úplne prekvapená, keď som to uvidela, že vôbec niečo také existuje. A kupovala som to cez Amazon. Mám ešte prádlo, ktoré treba odložiť, to si nevšimajme. A nechám vám to prelinkované určite aj dole v popise. A malo by to byť teda, malo by to vibrovať, alebo rotovať, alebo robiť niečo podobné. A pritom by mi to malo očistiť štetce. Už som tam napustila vodu. Tam dať nejaký čistič. Môžete používať detský šampón, alebo originál šampón na štetce, ak máte. Prípadne nejaký taký jemnejší šampónik, možno jedna pumpička, tak to zatiaľ stačí. Mám tu štetce, ktoré potrebujú teda výrazne vyčistiť. A som
strašne zvedavá. Ak to bude fungovať, tak toto je taká vychytávka, že to nevidel svet. Ono sa to točí. Pozri, že teraz tam vidno ten... tú špinku, ako to vychádza z toho šteca. A toto je super, že si to vlastne nemusíte šúchať o svoju dlaň. Vidíte, ako to tam pekne ostáva len v strede? A to ešte tie zvieratá. Dobre, dobre, vyzerá, že som objavila niečo naozaj prínosné. To je super. Počkajte, idem to vyskúšať na viacerých štecoch. Milujem. Asi najlepšie by bolo to robiť v kúpeľni, aby som si to tu nezakvapkala všetko, ale chcela som vám to ukázať v peknom svetle. Idem vymeniť vodu, ale prvý dojem veľmi dobrý z tejto práčky na štetko. Pozrite sa už na môj pomocníka. Dobre to ide. Dobre, už je čistý, môžeš ďalší. No, môžeme aj najmä. Natáčať, ale teraz musím strážiť hrad z lega. Lebo keď ho zbúrajú staršiemu bratovi, tak to nepridá na bratskej láske. Takže... sekundu. No viete čo, ja ten hrad asi potom znova poskladám, lebo... vzácna chvíľka ticha. Mám tu neporiadok a potrebujem upratovať. Tieto vreckovky, čo teraz, keď mi ich vyťahali len tak na zem? Čo s nimi budeme robiť? Dnes je taký deň, že sme len doma. Nič zaujímavé ma nečaká a celý deň budem len doma. Tak si vravím, že si môžem dať nejakú masku na vlasy, lebo za chvíľočku ideme robiť obed a pokračuje naša denná rutinka. Mohla by som si dať nejaké sérum fajné. Proste dáme si teraz také 3 minútky pre mňa. Hrad je už asi totálne rozložený v tejto chvíli. Použijem toto sérum. Ináč prvý raz, keď som vám o ňom rozprávala, tak som si dala, že fajne, ale nepociťujem z neho nejaké zmeny. Odvolávam. Toto moje tvrdenie. Keď som sa dostala, už som za polovicou, čo mi aj ľúto povedať, je geniálne. Aj toto sérum od Shiseido Ultimune. Hlavne to pociťujem na tom, že je taká odolnejšia moja pleť voči nejakým takým vplyvom zvonka. Takže ovtláčame. Neviem, či stihnem aj tú moju LED lampu. Uvidím, možno si ju vezmem tamto, kde si bude zaujímať. Bude sa sedieť na maminu, ako si svieti na tvár, tak to bude možno také zaujímavé. Tieto dni sú také, že celkom dosť bojujem, že čo mám natočiť do vlogov, lebo ináč sme len doma a sú to dosť také nezaujímavé dni, že ani sa nič nejak nedieje, ani na žiadne zaujímavé eventy nechodím. A viete, také veci, ktoré sú proste do vlogu také dynamickejšie, zaujímavejšie pre vás ako divákov. Ale teraz proste nie sú také dni, no. Takže sme doma. Ja sa starám o deti celý deň, varím a uspávam. Takže to je asi tak náplň mojich dní momentálne. Sem tam si urobím nejakú masku a tak. A to je asi všetko. Použijem na vlasy. Ja som toto našla teraz, keď som upratovala kúpeľňu. Ja som myslela, že to už ani nie je dobré. Je to kokosový olej k
ktorý sme si doniesli, keď sme boli na Maledivách. V roku 2022, vo februári a na konci roku 2022 sme už mali 3 deti. Nie, nepočali sme ich tam, ale sranda, nie? Že ako sa môže váš život zmeniť v priebehu jedného roka. Takže 2022 bol určite najprelomovejší rok v mojom živote a neviem, ako ten kokosový olej odtiaľ dostať. A few moments later. Dobre, tento kokosový olej to nebude. Než niekedy by som sa tam veľmi chcela vrátiť. Ale vravím si, že reálne na takú cestu lietadlom s tromi deťmi no musia mať aspoň 5 rokov, aby som si, možno 4, aby proste som si trúfla. Dám si Authentic Beauty Concept Replenish Balm. To mám z e-shopu Vlasmaker. Jedným dieťaťom sa to dá, proste to zvládnete. Keď ste dvaja rodičia, tak sa animujú proste veci. Rozdelíte sa jeden druhý. Ale teraz, keď dám si to úplne od korienkov už na celé vlasy. Ono by sa to malo dávať do vlhkých vlasov. Možno si ich idem troštilinku navlhčiť. Takže teraz to na nejaké cesty lietadlom nevidím. Ale plánujeme nejaké letné výlety, dovolenky. Ale určite autom. Lietadlom len po Európe by som si teraz trúfla s nimi. Ale viete čo, mi svítá na krásne časy. Že už aj teraz občas nastane chvíľa, kedy sa oni pekne spolu hrajú. A ja chodím po špičkách, proste ani sa nechcem do nich zastarieť, lebo majú chvíľku, kedy sa spolu pekne hrajú a ja do toho nemusím vstupovať. Takže viac takých momentov si želám do tohto roka. Á, vybilo sa mi to. Dobre, musím to dať na nabíjačku a toľko asi dnes na moje nejaká self-care. Viac toho nestíhame, teraz vyzerám, že mám extrémne masné vlasy v drdele, ale mám tam tú masku, takže vy chápete. Ešte môžem vám ukázať môj domáci outfit. Ináč chcem teraz natočiť také vtipné rilsko, že ako sa obliekam v lete a ako sa obliekam v zime. Je to celkom rozdiel, čo Pauli nosí na doma. Wow, úplne brutál obsah. Tričko z Adanoli. Je to moje obľúbené tričko na doma. Top. A legíny, tie sú tiež z Adanoli. Zavinovacie legíny, tuto vpredu majú preloženie. Takže takto nejak vyzerá môj domáci outfit a teplé ponožky z Oysho. Tie sú najlepšie. Toľko môj super OOTD na dnes. Dosť som sa pobavila, že som vám toto robila ako outfitovku. Ale nevadí, dobre, ideme robiť obed, ideme variť a ja neviem, čo ešte vám zaujímavé, stihnem dneska zafotiť do vlogu. Čo sú to tam za bitky, škriepky? Dnešné menu sa skladá zo zeleninovej polievočky a včera som zo zvyšnej ryže urobila takú fried rice. Dala som tam vajíčka, sojovku, prepáčte, pustilo sa tam nejaký digestor či to. A zeleninku, takú klasiku mrazenú zeleninu. A je to strašne dobré, ňam, veľmi mi to chutí. Takže dneska máme dojedačky na obed. Ešte kým sa hreje jedlo, tak vám aspoň môžem povedať, aká je moja predstava pre náš jedálenský kút, lebo toto vidíte, že to je veľmi dočasné takto fungovať. Áno, veci na zemi si nevšímajte. A máme tu ešte kopu stoličiek a stolov z predchádzajúceho bytu, ale môj plán by bol kúpiť velikánsky jedálenský stôl sem, aby sme sa tu všetci zmestili aj s rodinami a návštevami. A sem pôjde svietidlo, toto tam je to hore predpripravené, aby sa sem svietidlo dalo dať. Takže chcem tu dať nejaké väčšie svietidlo na tento stôl. No a ukazuje tiež, že tam hore to pôjde. A možno nejaký obraz na túto stenu, aby to bol taký jedálenský kútik. To je predstava, aby ak sú tu nejaké nové tváre, tak nie, nemáme toľko veľa stoličiek, len tak tu opretých o stenu. Bude to tu časom vyzerať inak, ale no, postupne. Ty si zajo? Kde máš tanier? Tanier bác! Na zemi. Aj, ako sa to len stalo.
vlasy, už mi to celé uschlo. Čo sa týka krmenia, tak s dvojičkami idem dosť iný prístup, ako som išla s prvým synom. Hlavne za to, že sú dvaja. A ja sa chcem tiež trocha najesť, keď stolujeme. Takže už teraz, možno už aj trošku predtým, ako mali rok, robíme baby led weaning, čiže BLV metódu. A neviem, či je to úplne, nemám to tak do detailov naštudované, neviem, či je to úplne na 100% metóda, ale väčšinu jedál sa krmia sami. Takže ich neližičkujem, nekrmím ich ako keby ja podľa svojich preferencií, ako by som si predstavovala, že majú jesť, ale nechávam ich, joj, kuči, kuči, dobre. Nech sa krmia sami, dávam im také porcie a také jedlá, ktoré môžu zvládnuť. Vždy im ponúkam aj lyžičku, lyžička väčšinou skončí na zemi a potom to dojedajú rukami. Je z toho strašný neporiadok, ale ako som už povedala, chcem sa najesť aj ja. Takže takto to robíme teraz a som zvedavá, či to bude mať nejaký dopad do budúcna. Ale akože všetky moje deti vyzerajú, že sú veľkí papkáči, takže to je fajn. A tieto fľaše pura sú super, vedia sa už sami obslúžiť, pekne sa sami napijú, takže snažím sa viesť ich také väčšie samostatnosti, ani nezodpovednosti, ale samostatnosti. Asi vo viacerých veciach. Nechcem byť helikopter mamina, ktorá proste vždy skočí a vždy urobí všetko za deti, takže snažím sa delegovať, aj keď občas je to ťažké, lebo predsa len akože najlepšie, najrychlejšie, najefektívnejšie by sme to urobili my. Ale snažím sa tak brzdiť proste, aby som im nechala priestor, aby skúšali veci, aby objavovali a aby si nejaké zručnosti teda cibrili a budovali takto aj sami. Tak len taká vsúka, ak to niekoho zaujíma. Viem, že ste tu viaceré maminy, ale vždy ku koncu jedenia, už teraz sa dostávame do tej fázy, treba ten tanier zobrať, lebo už keď oni majú dosť, tak ho zoberú, vysypú a tresknú na zem. A keď vidím, že už Mateo robí toto... Tak viem, že je čas to zobrať. A potom vyťahujem vysavač. Áno, tu ešte rozhádzali aj tie mixit. To sú zavreté, ale vidíte, tá ryža. Takže toto ma čaká. To je môj chlieb každodenný. Ste v skrinke. Pobedná kávička a cream bowl. Double chocolate. Pomaly sú 4 hodiny a ešte stále som si tie vlasy neumila, ale proste deň sa mi nejak vymkol spod kontroly a práve prišla donáška jedla, teda potravín. Tak si vravím, že urobím vám na záver tohto super domáckeho vlogu, ktorý sa vykľul z tohto videa, taký food haul toho, čo som nakúpila a čo plánujeme na týždeň variť. Možno to bude pre vás užitočné pre niekoho. Ja stále hľadám inšpiráciu na tieto veci. Dvojičky som podplatila vo veži čučorietkami. A začneme ovocím a zeleninkou, pretože to vnímam nielen teraz, ale stále, že je veľmi dôležité mať veľa čerstvej zeleniny a ovocia doma. My sme to ako deti málo kedy mali doma a preto, ja neviem, si na tom dosť zakladám, aby sme stále mali jablčka, hrušky, banány mi nedodali, to ma dosť nahnevalo, no ale nevadí. U nás sa zje aj 3 kilo banánov za týždeň. Tu máme mrkvu na pečenie, na dopolievky, jahody pre Natanka, miluje jahody. Zobrala som kvasenú kapustu. Je to super zdroj vitamínu C a našla som si aj nejaké recepty pre zdravý mikrobiom. Teraz veľa sa o tom hovorí a samozrejme sa o tom aj všeobecne vie, že kapusta je veľmi zdravá, takže toto. Paštrnák pre deti, do polievky, do pyré a do kadečoho, čo proste sa snažím koreňovú zeleninu veľa komponovať do jedla. Mám tu Hokkaido, pretože mám namočené krupy a chcem robiť tekvicové krupoto. Čučorietky. Je to jadierka z granátového jablka, losos, tu máme grana padano a z mliečného sú tu biele jogurty pre maminu a tatina, jahodové pre najstaršieho a biele sú aj pre dvojičky a ešte broskyňový jogurt. Potom tu mám nejaké kaše, cestoviny a ešte fetu, aby som nezabudla. No. A idem pripravovať večeru, takže dvojičky potrebujú malý snack. Páči sa, páči sa. Myslím, že šmakuje. Daj mama ešte. Počkaj, nerozsypať.
Ozýva sa Pauli, ktorá si práve dopozerala tento vlog a uvedomila si, že vôbec som vám nenatočila žiadne outro, žiadny záver v tomto vlogu. Takže chcem sa s vami rozlúčiť. Ďakujem vám krásne za sledovanie. Ak ste sa dostali až sem, môžete mi nechať v komentári emoji, ktorá symbolizuje váš obľúbený šport. Dobre? Keď už máme tú zdravú januárovú výzvu s Mixitom, tak môžete mi niečo takéto spomenúť dole v komentároch. Som zvedavá, čo tam bude prevažovať. Ja by som tam za seba asi dala reformer, ale neviem, či reformer emoji existuje. Dúfam, že ste si toto video užili, bolo celé veľmi domácke, ale z toho, čo mi hovoríte, máte také vlogy radi. Tak verím, že to padlo vhod. Majte sa pekne, vidíme sa v ďalšom videu. Mám na pláne dosť zaujímavejší program, takže stay tuned.